Sme v Poluse na pošte a čakáme veľký balík ako svet. A čo v ňom bude, to sa dozviete hneď. Poďte sem, niečo vám poviem. Skôr ako dojdeme do fitka, chcem vám prezradiť, že Vladová kniha na Slovensku sa brutálne predáva. Už je teda skoro vypredaná. Ale čo sa Vladovi podarilo, svoju knihu bude predávať aj v Nemecku. Preložili ju do nemčiny a 101 balančných cvikov bude vo všetkých knihkupectvách v Nemecku. Tak keď pôjdete do Deutschlandu, spýtajte sa na meno Vlado Schuchter. Všade ho poznajú. Ale ticho, nech vám to povie sám. Možno niekedy na budúce. On nerád predbieha. Tak, a mám vo fitku túto škatulku a v nej sympatickú... Ono to dýcha? Aha, tu je. Som správne? V sympatickom fitku Starfit? Balíček je rozbalený, bambulka je na svete, ináč vlastným menom Monika Hásová. Tí, čo ju nepoznáte, v tejto chvíli ju spoznáte. A tí, čo ju poznáte, si iste zaspomínate. No ale teraz nebudeme spomínať, budeme len spoznávať a cvičiť. 101 balančných cvikov, kniha Vlada Schuchtera je pripravená a Monika ide v tejto chvíli listovať. Vybrať si jeden cvik. Poďme teda na to. Tam si. Monika, vítaj v našom fitku. Nech sa páči, tu ti odozdám moju knižku, 101 balančných cvikov. Môžeš si vybrať ten cvik, ktorý si náhodne vyberieš, ten si je zacvičíš. To je náhodná, no? Takže nemôžem na chytky alebo niečo také. Nie. Dobre, takže ťahnem. No. Monika si dala cvik s malou chvíľovkou, overballom teda. A pri tomto cviku si precvičíš stehenné svaly, brušné svaly a rameno. Kompletka. Zadné stehenné svaly, áno. Super, tak to sa mi hodí. Uvidíme, ak sa na to budeš priať. Teším sa. Môžeme sa pustiť do cvičenia tohto cviku, poď na kolena, na dlane a daj si loptičku dozadu za prsty na loptu. Prsty. Tak, a teraz skús s výdychom. Zdvihnúť zadok a z prstov prejdi na šlapy. Počkaj. Vidíš? Tak. A teraz znova pokrčkovaná, tesne nad zem a hore. Výdych. Nádych, dole, výdych hore. 2. Výdych 3. Hore výdych 4. A kde je hlava vtedy? A krku. Ale či je tam hore, alebo dole? Predĺženie chrbtice stále. Predĺženie. Výdych je hore, keď stiahuješ svaly. Nádych, výdych. Tak. A môžeš si skúsiť trošku ešte obťažnejší cvik. Zadok máš hore a teraz skúsiť s rukami dole z podložky, naspäť na podložku, dopredu a naspäť. Aha. A znova od seba, k sebe, dopredu, naspäť. Predstavte si, Monika si vypýtala ešte jeden cvik. Neuveriteľné. Vládko, prosím, daj mi ešte jeden cvik, to mi nestačí. Dobre. Ty si chcela na chrbát? Tak dáme jeden na chrbát taký poriadny. Trebáš tento. To je super. No dávaj, poďme na to. Buď do upaženia, alebo keď si trúfaš, tak... Jak v cirkuse, prosím ťa. Dobre, tak ešte jedno. Takže. Najprv noha. Najprv zádok, potom noha. Môžem sa opäť hlavu. Nie, hlava by mala byť vypretá od loptičku. Oho, takže musím ísť nižšie. Tak, dobre. Aha. Tak toto je niečo iné. Mohol to ruka zďalej, aby bola to pod kolenom. Tak, a teraz. Ruky. Dobre. Cirkus Umberto. No a teraz prieme všetky strany, čo máš na stole. Chrbát, biek, zadok, aj stehna. Priatelia, Monika ako prvá zostala zo všetkých tých, ktorí sme pozvali do našich videí, cvičiť ešte celú hodinu. Super. Ak sa chcete stať fanúšikom Moniky Hásovej, tak si pridajte na Facebooku, na jej fanpage. Ďakujeme, že ste toto video vydržali pozerať až do konca. Aj vás pozýva tréner Vladimír Schuchter do najsympatickejšieho fitka v meste Starfit www.starfit.sk.